Zapol som telku, videl som tam chlapca, jak bosý chodí po flaži, všade piezok medzi prstami aj v plávkach, čo vyhral na euro, že poďte milióny a prechádzal sa tam na pláži medzi palmami, tak som si povedal, že sa inšpirujem a podám typov zabudem. Bohatý, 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 bohatý. Ja kúpim si veľký dom, takých 1000 štvorákov bude mať a 1000 normálne robotnícky vysávač mi tam bude vysávať, robotnícky všetko bude prať a žerliť a kosiť trávu a zbierať jablka, hrušky, pardajky, všetko, lebo ja budem bohatý, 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 bohatý. A taký pozemok bude mať, že keď sa niekto bude chcieť ku mne prísť a bude musieť prejsť cez 3-metrovú bránu, čo bude strážiť CIA, FBI, KGB, aj FSB a pozemok budú si mať satelity z NASA, že mi tam nechodia krkovia a neničia mi trávnik a keď hejta ho normálne dostrelia ho to tým lavorom a budem bohatý, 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 bohatý. A dám si transportovať vlasy a budem von sa čestať na cestičku v strede, lebo teraz vyzerám ako Bruce Willis, čo nie je od veci, ale povedzme si pravdu, ani Bruce už nie je to, čo býval, takže budem chlapec pekný, krásny a budem bohatý, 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 bohatý. A potom zavolám Elona Muska a poviem mu, počúvaj, takú tresku chcem, čo sa nemusí nabíjať, čo sama chodí a budí zo svojho ťaha, toto je fotologické články, takže ušetrím kope času na nabíjačkách a potom si kúpim vrtuľník, čo môže ísť tak, jak auto, vieš čo, ten auto vrtuľník, lebo ja budem bohatý, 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 bohatý. A aby brat a rodina nepovedali, že som držgošť a im kúpim ostrov, ale nie je to ten v Karibiku, ale rovno žitný ostrov a kúpim im plťku, aby sa tam mali jak dostať a ja budem navštevovať ich, budem ponorkou, lebo ja budem bohatý, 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 bohatý. A kúpim si ten kvartetový počítač, normálne kilobajty, megabajty, terabajty a telefón najväčšou hlúpečkou na svete, normálne 150 palcov a budem ho ťahať na vozíku za sebou, lebo ja budem bohatý, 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 bohatý. Už len to ten tiket musím podať.